Bola tu téma odozdania stíhačiek, ako to prebiehalo. Tá debata ani diskusia nebola ani v tomto pléne. Ani len poslanci Národnej rady nemali k tomu možnosť vystúpiť a povedať svoj názor. A kto ho má povedať? Veď my reprezentujeme občanov. Kto ho má povedať ten názor? Kto o tom má rozhodnúť? O majetku štátu, o smerovaní a o zahraničnej politike štátu. Kto má rozhodnúť v tak závažnom momente a v tak citlivej dobe, ako je doba, kedy v susednom štáte zúri vojna? To poslanci Národnej rady nemajú priestor, aby o takejto závažnej veci diskutovali? Aby prezentovali to, čo si myslia ich voliči? Na jednej strane sa tu oháňate demokraciou a právom, aby ľudia mohli povedať, aby si mohli delegovať cez poslancov to, ako chcú, aby bol spravovaný štát. A na druhej strane pri takýchto silných, a dovolím si povedať aj historických témach, v čase vojny a medzinárodnej celosvetovej krízy, ktorá s tým súvisí, táto odvolaná vláda nevie dokázať ani to, aby v tomto pléne prebiehala diskusia. Diskusia je nastavená na výbor pre obranu a bezpečnosť, kde je vopred napísané uznesenie, len aby sme sa mali čím ako odvolaná vláda prikryť. Aby sme mali čo povedať médiám, že áno, rokoval o tom výbor. A výbor povedal, že je to v poriadku. My sme sa zbláznili? Toto je podľa vás normálne? Veď keby ste stáli na opačnej strane a neboli by ste poslancami bývalej koalície, alebo ministri by neboli bývalí ministri, dnes odvolaní, tak by ste kričali na celé námestia a robili by ste krik za pomoci médií, ako je toto možné. A že to nie je ani v súlade s demokraciou, ani s verejnou diskusiou, ani so zákonom, ani s ústavou, s ničím. A zrazu je to úplne normálna vec.